Dobrý deň, milí priatelia, milí osmaci. V tomto vyučbovom videu sa naučíme, ako násobím nejaký výraz nenulovým číslom. Je to v podstate ďalšia operácia, ktorá nás čaká po sčitovaní výrazov s premenou, ktoré vysvetlím vo videu, ktoré som ti dal hore do karty. Za chvíľočku tam na teba vyskočí aj video, v ktorom sa venujem odčitovaniu výrazu s premenou. Keby si to náhodou nestíhal, tak tie rovnaké odkazy máš aj dole v popise tohto videa. Násobenie výrazov s premennou nie je až tak úplne niečo najzložitejšie. O čo pôjde? Ja by som mal nejaký takýto výraz v zátvorke 5a-9b vynásobiť číslom 8, čiže 8 krát 5a-9b rovná sa. Všimni si, ja som tú osmičku napísal na začiatok, hej, ale nemusí byť úplne na začiatku, môžem si ju dať kľudne aj za tú zátvorku. Ale podstatné je, že tento výraz teraz mám v zátvorke. Otázka je tá, že čo keby som ho nemal v tej zátvorke? Tak je jasné, že v rámci dodržiavania poradia počtových operácií, keby som tú zátvorku zmazal, tak ja by som tou osmičkou predsa mal násobiť iba tento člen. A toto minus 9b by som tam iba opísal. Hej? Takže z toho dôvodu, keď ja chcem násobiť obidva tie členy toho výrazu, tak tam musím mať tú zátvorku. A ako vlastne to násobenie prebieha? Veľmi jednoduchým spôsobom, ty touto osmičkou, ktorú máš pred zátvorkou, vynásobíš koeficient aj tohto prvého, aj tohto druhého členu a premennú jednoducho opíšeš. Čiže 8 krát 5, viem, že je 40, Ačko opíšem, znamienko, ktoré tu mám, opíšem takisto, 8 krát 9 je 72 a premennú opíšem. A mám výsledok, áno? Vidíte sami, že to je strašne jednoduché. Čiže iba tým číslom vynásobím každý ten koeficient, ktorý mám pri tej premennej a dám si pozor, že tu mám znamienko mínus. Hej? To je pri násobení číslom, ktoré je kladné. Keby bolo záporné, čiže napísal by som si napríklad mínus 8, dal by som si to napríklad ešte do zátvorky a chcel by som to násobiť stále tým výrazom 5a-9b, tak robím v podstate to isté, ale násobím mínus osmičkou. Čiže mínus 8 krát 5 by bolo mínus 40a, áno, pretože mínus krát plus je mínus. A mínus 8 krát mínus 9b, mínus krát mínus vie, že je plus a tu by si dostal tým pádom plus 72b. Čiže pozor na to, že či násobíš číslom kladným, vtedy v podstate tie znamienka ti zostávajú. Pokiaľ by si násobil číslom záporným, tak musíš každé ako keby vynásobiť tým záporným a menia sa ti tam znamienka, tak ako to vidíte tu. Hej? Na týchto šiestich príkladoch, ktoré tu máme, tak si precvičíme práve násobenie a na týchto troch ďalších si precvičíme doplňanie nejakého chýbajúceho členu, tak aby som tam mal rovnosť. Áno? Mimochodom, napríklad v tomto vyučbovom videu, ktoré máš v karte, tam vysvetľujem, čo to je nejaký číselný výraz a kedy napríklad nastáva rovnosť nejakého číselného výrazu. Hej, kľudne ho pozri a vzdelaj sa. Takže, čo tu násobím klasicky štvorkou? Prvý, druhý, čiže 4 krát 7 je 28, premennú opíšem, čiže x. Znamienko takisto môžem opísať, pretože násobím plus štvorkou. A 4 krát 2 je 8, neznámu, k tomu môžem prepísať, čiže 8y. Hej, nič zložité. Tu by som mal násobiť mínus sedmičkou. Ja si tu ešte môžem pomôcť, že si tu mínus sedmičku dám do zátvorky. Tu si všimnem, že mám teraz 3 členy. Hej? Takže je jasné, že aj tu budú musieť byť 3. Takže mínus 7 krát mínus 4. Mínus krát mínus viem, že je plus, čiže 28a. Mínus 7 krát plus b. Mínus krát plus viem, že je mínus, čiže mínus 7b, pretože pri tomto bčku ja si tam môžem kľudne predstaviť, ako keby ten koeficient 1. A mínus 7 krát mínus 6, zase mínus krát mínus viem, že by bolo plus, čiže plus 42. Hej? Tri členy tam mám, takže to sedí. V Cčku. Tu vidíš, že máš takú nepríjemnosť, že tu máš že 2 krát 4. Ale tak to si predsa viem vynásobiť, nie? To viem, že by bolo 8. A tým pádom ja by som touto osmičkou zase mal násobiť tieto dva členy, ktoré tu mám. Takže pokiaľ niečo si schopný, ako keby si vynásobiť hneď, tak si to kľudne zjednoduš. Čiže 8 krát mínus C, viem, že by bolo mínus 8C. 8 krát
3D by bolo v tomto prípade plus 24. D, premenné som len opísal, násobil som len tie koeficienty, počerknuté, to máme dvakrát, takže môžeme ísť na tieto tri, v ktorých práve hľadáme tie chýbajúce členy. Niekedy je ti jasné, že musíš jednoducho začať iba týmto, hej, nemôžem tam spraviť nič iné, ale niekedy v tých úlohách máš ako keby na výber, že keď máš, dajme tomu, viacero tých členov, tak môžeš začať napríklad doplňaním zátvorky, doplňaním tých členov, ktoré mám mať ako keby v tom výsledku, prípadne doplňania čísla, že ktorým mám násobiť, hej. Takže tu keď sa pozriem, tu mám 9 krát niečo, minus 5D rovná sa 81 minus niečo. Teraz je jasné, že ja som schopný doplniť toto prvé čísielko, ktoré tu mám, prípadne som schopný doplniť toto posledné hneď. Takže je jedno, čo si vyberieš. Ja viem, že 9 krát niečo musí byť 81, to je jasné, že 9 krát 9 je 81, hej. A ešte potrebujem toto posledné, čiže 9 krát minus 5, minus už tu mám nachystané. Ešte taká otázka, že čo keby tu bolo plus, hej? To rozoberieme za chvíľu, ale 9 krát minus 5 viem, že by bolo minus 45D. Áno, 9 krát minus 5 je minus 45D, čo som opísal. No a tá otázka, že čo keby som tu mal napísané, že 81 plus, a ty by si tam potreboval do toho napasovať nejakým spôsobom toto minus 45D. Jasné, že ti napadne, že by si to mohol napríklad takto dať do zátvorky. Čiže 81 plus v zátvorke minus 45D, čo by sa ti v podstate v tom ďalšom kroku upravilo na tento ako keby tvar. Hej? Jdeme dál. Čo máme v Ečku? No 11Z minus niečo krát niečo rovná sa minus 55Z. Takže, čo si na tomto zase všimneš? Že tu máš kladné 11Z a v tomto výsledku máš zrazu minus 55Z. Takže 11 krát koľko je minus 55? Jasné, že krát minus 5. Ja som tu dal ako keby aj tú nápovedu, že som tam dal tú zátvorku, lenže vy v tých príkladoch tú zátvorku nevždy musíte mať, alebo nevždy ju tam budete mať. Takže preto, keby si tam tú zátvorku nemal a vyšlo by ti, že to musíš násobiť nejakým záporným číslom, tak si tam tú zátvorku nezabudni doplniť. Áno? No a toto ďalšie, tu je jasné zase, že tu mám 35T, tu mám minus 5, čiže odtiaľ to z tej pravej strany, keby som išiel doľava, tak by som musel deliť, keďže z tejto ľavej, keď idem doprava, tak násobím. Inak povedané, pýtam sa, že aké číslo, keď vynásobím minus 5, tak dostanem plus 35. Jasné, že to bude číslo. V našom prípade 7, áno, pretože tu už to mínusko zase mám, čiže minus 7 krát minus 5 by bolo 35, ale tu si všimne, že máš ešte toto T, takže je jasné, že k tej sedmičke tú premennú T ešte musíš dopísať, aby ti to sedelo. Hej? 11 krát minus 5 je minus 55Z, minus 7 krát minus 5 je plus 35. T, takže to máme. A v tomto poslednom, zase čo si tu všimnem, tak vidím, že tu mám nejakým číslom násobiť zátvorku a v tomto prípade mám výsledok celý. Takže, od čoho by som sa tu vedel odraziť? No vedel by som sa tu odraziť v tomto prípade asi len jednou cestou a to je to, tá, že tu keď máš minus 14T, tu máš minus 7T, tak ja sa pýtam, že čím to tu budem násobiť určite. No jasné, že číslom 2, áno, pretože 2 krát minus 7 je minus 14 a tu premennú T k tomu opíšem, áno. No a teraz musím prísť na to, že tu mám dvakrát niečo, tu mám mínus a mne tu má výsť plus 56R. Je jasné, že sa ti tu bude vyskytovať R-ko, hej. 56 deleno 2 by bolo 28, áno. Lenže čo ti na tom nesedí? Tu ti nesedí to, že tu máš 2 krát minus 28 by predsa bolo minus 56. To R-ko by som tam len opísal. Takže čo s tým? Dva spôsoby. Buď si z tohoto rovno spravíš takto, že by si mal plus, prípadne by si to zapísal tak, že minus 7T minus minus 28R. Áno, pretože zase mínus a mínus, tu ešte by som mal uzavrieť zátvorku, lebo mínus a mínus ti zase dáva plus, čiže to máme toto. A pre kontrolu 2 krát mínus 7 je mínus 14, T tam opíšem. A 2 krát plus 28 je 56, R-ko zase opíšem. Čiže buď si z mínuska rovno vytvoríš plusko, alebo zapíšeš mínus a to druhé musím dať do zátvorky. Otázka ešte tá ďalšia, že prečo v tom nadpise máš, že nenulovým číslom.
No logicky, keby si násobil nejaké výrazy nulou, výsledok by bol vždy nula. Hej, tým pádom by to bolo pomerne jednoduché a nebolo by tam ani v podstate čo riešiť. Takže preto je tam napísané, že nenulovým číslom, či už číslom záporným alebo kladným, je to jedno. Podstatné je, aby to bolo nenulové číslo. Násobenie nenulovým číslom nejakého výrazu je pomerne jednoduché. Dávajte si pozor hlavne na znamienka. Pokiaľ si na ne dáte pozor, tak to bude všetko fajn. Ja vám ďakujem za pozornosť. Nezabudni dať like, nezabudni dať odber pod toto video, pokiaľ sa ti páčilo, nechceš, aby ti žiadne ďalšie uniklo. Budem sa na vás tešiť v tých ďalších videách. Ešte som zabudol. Pozrite ešte tuto na tie sociálne siete, či už Facebook, Instagram, kde nájdete zase nejaké ďalšie, či už zaujímavosti, či už plány videí, prípadne hoci čo mi napadne, čo tam zavesím. Teraz už sa môžete mať. Ahoj.